podvečer. Už som posledná, takže to už vydržíte snáď, hej? Dúfam, že to so mnou vydržíte, hej? Ja som požiadala vlastne o možnosť prezentácie naozaj asi po 3 rokoch, čo sem chodím na SUS. Viacerí ma poznáte, ale kto ma nepozná, moje meno je Renata Hoferová. Som obchodnou riaditeľkou a vlastne dneska už zase region v spoločnosti Renomia, kde pracujem 16. rokom, takže už nejaký ten piatoček. Niektorí ma poznáte, niektorí nie a medzi tým časom, čo som tu teda prezentovala, u nás sme sa strašne rozvinuli a robíme veľa vecí, ktoré sme dovtedy nerobili a ktoré by možno vám ponúknem pohľad nielen na údržbu, ale možno aj na iné veci, ktoré súvisia dneska s firmami. Možno len na úvod, tí, ktorí nepoznajú, my sme firma, čo sme 30 rokov na trhu. Sme rodinná firma, založená pani Nepalovou, dneska má 76, aj keď vek dámy sa nehovorí. Žije, funguje, manažuje nás všetkých. So svojimi 2 synmi v mojom veku proste funguje a manažuje nás. Dneska je nás 2,5 tisíc v 13 krajinách v rámci Európy a už sme dneska vlastne na celom svete prítomní svojimi partnermi. Na čo sme strašne pyšní je, že tá retencia našich klientov je 98%. To znamená, to nám závidia aj naši kolegovia v Londýne. To znamená, že keď s nami začne nejaký klient robiť, tak už neodchádza. Alebo odchádza preto, že ruší svoju pobočku v zahraničí. A na to sme tak celkom pyšní. V roku 2019 30% podielom ku nám vstúpil Arthur J. Gallagher, čo je 3. najväčší maklér na svete. Možno sa pýtate, že prečo? Je to len 30% a je to limitované a je to hlavne pretože v tom biznise, v tom poisťováckom biznise, čo robíme my, je veľmi dôležité nebyť zavretý na svojom piesočku svojej krajine, ale mať to know-how aj zo zahraničia. A samozrejme, Amerika v tomto je meka poisťovníctva, takže my vďaka tomu máme aj to know-how a keď nevieme zohnať riziko tu na Slovensku, prípadne v Čechách, nemáme problém sa obrátiť do zahraničia. Dnes tu máte 13 krajín, ktoré sú priamo našimi pobočkami a ďalších vlastne 25 v rámci Renomia European Partners, ktorí sú naši partneri a stotožňujú sa s našimi víziami a tým, ako to robíme. Tu je len pár príkladov toho, ako v rámci sveta sme my ako Renomia rodinná firma stále dokázali poistiť, poistenie skladov v Číne, výstavbu elektrárne v Egypte a podobné veci. Takže naozaj sa snažíme byť k dispozícii klientom, keď majú aj nejaké investičné zámery do zahraničia. Sme aj jazykovo zdatní a máme tam tých našich partnerov, takže keby aj vaša firma mala záujem alebo niekto z vás niekde do zahraničia, my tam určite máme partnera a vieme vám nájsť riešenie. Tu je naozaj pár. Tých klientov našich je 70 000. A toto je naozaj len výber. Niektorí ste aj tu, takže a možno niektorí budete aj ďalší, takže budem len rada. Čo vlastne robíme? My sa staráme o firmy a hľadáme im riešenie v rámci poistenia. Existuje strašne veľa brokerov na trhu, každý to robí nejakým spôsobom. My sa nechceme viazať na slovenský trh, pretože tie poisťovne na Slovensku sú strašne konzervatívne, odchádzajú z rizika, nechcú to poisťovať, chcú len niečo, na čom chcú zarobiť. Takže my sme si našli cestu OK, dobre, nebudeme viazaní, vieme nájsť riešenie v Čechách, vieme nájsť riešenie v zahraničí a robíme to pre našich klientov. Čiže mňa vôbec neprekvapí, keď mi to proste poistný trh na Slovensku neponúkne. A nemáme s tým najmenší problém, pretože my to vieme urobiť aj zo zahraničia. Všetky tie rizika, či už je to majetok, zodpovednosť, stavba, montáž, čokoľvek, na to máme špecialistov. Nikto nie je chodiaca encyklopédia. A verte mi, že tie všeobecné zmluvné podmienky, fakt musíte byť v nich dobrí, aby ste vedeli odporučiť dobre tomu klientovi, na čo si má dať pozor, aké sú tam výluky, čo má robiť a čo nemá robiť. Takže na to máme naozaj tých špecialistov. My v čom sa odlišujeme od našich konkurentov,
je, že my robíme každý rok tendrovanie. To znamená, naši klienti vždy 2 mesiace pred výročným dňom dostanú prieskum trhu, aby sa vedeli rozhodnúť, že či budú pokračovať, alebo či dajú výpoveď u existujúceho poisťovateľa, alebo zo zákona je to 6 týždňov. My to robíme každý rok, je to robota. U nás teraz máme PEAK, čo má ruky, nohy, robí ponuky. Robíme to preto, lebo inak by som sa nemohla pozrieť klientovi do očí, že naozaj má najlepšie, čo existuje na trhu. Proste jednoducho to treba tendrovať každý rok. Je to naša stratégia, my to tak robíme. Veľa malých lokálnych maklerov, ktorí sú aj na slovenskom trhu, to nerobí, lebo je to práca. Lebo je to proste práca navyše. U nás je to štandard. Čo sa týka rizika, my robíme aj rizikové obhliadky, máme vlastných risk manažerov. To znamená, že prídu do vašej prevádzky a vedia pozrieť a zhodnotiť rizika, ktoré tam máte. Či v tej výrobe naozaj hrozí napríklad nejaké prerušenie prevádzky, či tie stroje máte tak dublované, že naozaj nemôže prísť k tomu, že budete mať vlastne nejaký ušlý zisk. Veľakrát sme našli špaky pri propambutanovej bombe, alebo sme našli protipožiarne dvere zastoknuté, aby sa nezatvárali, hej. Ale oni nie sú preto, potom tam môžete dať papierové dvere a majú taký istý účel. Takže toto sú veci, ktoré my aj sledujeme a väčšinou dávame odporúčania klientom a nemusí to byť, že zavedenie kamerového systému, ale možno zmenenie nejakého procesu, ktoré vedie ale zníženiu rizika. Jednoznačne proste pre tú spoločnosť. Čo sa týka likvidácie, my máme vlastných likvidátorov. To znamená, u nás to funguje tak, že nehlásite poistnú udalosť do poisťovne, pretože by ste ju nevedomky mohli zle nahlásiť a mohla by byť nelikvidná. My preberáme tú zodpovednosť na nás, čiže nám ju hlásite a naši likvidátori skontrolujú to hlásenie a my to hlásime do poisťovne. Čiže na nás prenášate tú zodpovednosť, my pozeráme tie zmluvy a tak ďalej, keď treba nejaké slovičko sa odtiaľ vyberie, ale aby to bolo likvidné. To je základ. U nás táto služba je absolútny základ aj v tom, že musí byť dostupná kedykoľvek. Nie, že poisťovňa skončí o 3:00 po obede, nedovoláte sa. U nás je 24/7 a máme hotline systém. To znamená, že keď nezodvihne vám pridelený likvidátor, prepája sa na druhého, na jeho nadriadeného, riaditeľa pobočky a postupuje to vyššie. V podstate vyskúšali sme si to. Majiteľ Jirko Nepala na Vianoce dvíhal telefón o 5:00, pretože u klienta horelo, hej. A samozrejme všetci mali postišované telefóny, hej. Ale vďaka tomu sme si vyskúšali, že to funguje, hej. Takže sme radi, že môžeme povedať, že hotline vo firme Renomia funguje. Čo sa týka likvidácie, my sa snažíme veci, tak jak aj tu veľakrát zní, hlavne digitalizovať. A máme dneska vlastne už aj appkový systém Help plus Assist, normálne do telefónu, kde naozaj, keď vodiči vozidiel, hej, ktorí sú, síce sú to aj pri dopravcoch, ale to môže byť ktokoľvek, to máte v telefóne, je blbovzdorný a fakt klikáte a pri poistnej udalosti sa nemôže stať, že na niečo zabudnete. Ten systém je prepojený tak, že ide rovno do nášho systému, do vášho systému, máte okamžite proste údaje o tom, na čo je to dobré. Je to dobré hlavne na to, keď napríklad pri škode, kde je škoda z povinného zmluvného poistenia, následne si bude poškodený, ale mňa ešte bolí krk, ja mám ešte takéto následky, lebo ste do mňa narazili. A to sú väčšinou nie lacné veci, treba tú poistnú udalosť okamžite čo najrýchlejšie ukončiť a vybaviť. To je základ. Hej? Takže preto sa snažíme hľadať aj také riešenia. Jedným slovom spomeniem, samozrejme, my sa orientujeme na firmy, ale pre ne vieme urobiť aj pre zamestnancov rôzne programy, či už sú to skupinové poistenia, dneska už robíme aj hypotéky, čo sme nerobili, ale my už dneska robíme aj hypotéky vlastne, čiže aj týmto spôsobom sa tým zamestnancom viete odvďačiť, že im poviete, že ako vy, ako manažeri ste doviedli do firmy vlastne nejaký benefit, nie je to povinnosť, môžu to využiť, nemusia. Tu sú tie spomínané technológie. My máme ešte jednu vec, ktorou sa odlišujeme vlastne od konkurentov. Všetky naše poistné zmluvy, škody máme v našom systéme a naši klienti majú cez SMS kód vstup. Do toho bezplatný. Naše služby sú bezplatné. My sme platení poisťovňami. Čiže pre vás všetko toto, o čom hovorím, sú služby bezplatné. Čiže majú vstup do nášho systému a tým pádom vidia kedykoľvek prehľad škôd, zmluv, čo sa deje, čo chýba k doloženiu poistnej udalosti, všetko.
Pár bodov k tomu, čo sa deje teraz po covide. Jednoznačne poistenie manažmentu, poistenie Directors and Officers, DNO, bola jedna z vecí, ktorá sa strašne rozbehla, pretože počas covidu manažeri robili neštandardné rozhodnutia. Nevedeli, aké budú mať následky tie ich rozhodnutia pre firmy, či budú vlastne mať, či tam náhodou nebude predsa len nejaká finančná strata z toho a tak ďalej. Čiže toto je jedna vec. Určite pozor na to, že inflácia, sami viete, ako sme mali vysokú. Poisťovne, ak ste nenavýšili vaše poistné hodnoty na hodnotách majetku firmy, ale aj vašich osobných, máte rodinné domy, byty, čokoľvek, chaty, ak ste nenavýšili tie poistné sumy minimálne o 10%, poisťovne ich budú považovať v prípade poistnej udalosti za podpoistené. Takže pozor na to, pozrite si to. Jednoznačne to musíte mať proste upravené voči roku 2021. To, k čomu by som sa možno ešte na chvíľu chcela zastaviť, sú kybernetické riziká a možno aj veci, ktoré sme začali robiť, sú dotácie. Tým kybernetickým rizikám veľakrát počúvam, to sa mňa netýka, kybernetické riziko, to je niekde v Amerike. Verte mi, nie. Dneska vlastne každá tretia firma na Slovensku mala reálnu skúsenosť s kybernetickým rizikom. To si nevymýšľam, my robíme vlastne s poisťovňami, robíme s tými firmami, ktoré robia vlastne tú prvú pomoc, keď sa dostanú tí vyjednávači vlastne k tým vašim serverom. Najčastejšie je to vydieranie. Vydieranie v tom, že vám odblokujú server, zablokujú vám server a v tom prípade pre výrobu, čo to znamená? No, vy prestanete vyrábať, vy nedostávate vlastne informácie ďalej v rámci firmy, hej? Čiže vy môžete mať, neviem ako, dobre zabezpečené stroje, údržbu, všetko, ale keď vás niekto proste blokne, tak prestanete vyrábať. Čiže otázka je, či toto riziko nie je jedno, na ktoré by sa mali dnešné firmy pozrieť. Štatistiky vlastne vravia, že, a mám to tu napísané aj tak, aby som naozaj povedala presne, až 80-90% všetkých kybernetických útokov sú vydierania. Je to biznis ako každý iný. Keby nefungoval, tí mladí chlapci, ktorí to robia, by to nerobili. Ako náhle je nejaká firma, ktorá má peniaze a nemusí to byť veľmi bohatá firma, ale má na to, aby zaplatila výkupné, tak to urobia. Priemerná hodnota výkupného je $200,000. 25% z týchto požiadaviek na vydieranie boli vyplatené. Tie firmy, napriek tomu, že sa odporúča neplatiť, je zaplatia, lebo chcú fungovať. Nemôžu si dovoliť, aby tá firma nefungovala. Aby proste došlo k prerušeniu prevádzky. To je to, čo je najčastejšie. Lebo vlastne naozaj v tých firmách nemáte dvojfaktorové overovanie. Veľa firiem nemá ešte stále dvojfaktorové overovanie. Veľa firiem používa naozaj USB kľúče a podobne, ako sme sa dneska tu bavili. To všetko sú cesty, akým spôsobom sa dá dostať do firiem. Veľa firiem vlastne predsa len ten zastaralý software nemá tie kontrolné mechanizmy také, aby to vedelo zabezpečiť. Najväčšie riziko sú ľudia, pretože ľudia vám kliknú na hocičo, čo im príde, poriadne si neprečítajú e-mail. My robíme vo firme to, že raz za pol roka posielame phishing, náš interný, tvári sa to ako renomia a hodnotíme, koľko ľudí na to kliklo a potom ich samozrejme preškolujeme, tí, čo klikli, otvorili tú prílohu. Hej? Ale je to neverending story, ale žiadno inak, iba edukáciou tých ľudí naučíte byť obozretný a neklikať na hocičo. Hej? Lebo to je to, ako sa tam môžu dostať vlastne títo externí. Samozrejme, že to nie je len o tom, že keď príde ten útok, tak musíte zaplatiť výkupné, ale v podstate obnovenie siete, máte to tu, GDPR sankcie, hej, že ste nemali dobre zabezpečenú firmu. Hej. Dneska existuje už aj možnosť tzv. Kybernetického auditu. Ja to odporúčam, aby ste aspoň vedeli, ako máte tú vašu firmu zabezpečenú. Aby sme sa nebavili len o hrozbách, my vlastne dneska máme aj našu dcerskú spoločnosť, ktorá poskytuje dotácie. Som time out, takže posledná minúta, ďakujem. Robíme už aj dotácie z eurofondov. To znamená, vieme vyriešiť vlastne celú tú žiadosť, až celé schvaľovanie, až po získanie peňazí.
Success fee je až potom, ako máte pridelené peniaze. Čiže je naozaj záujem na tom, aby ste dostali reálne peniaze. A sami viete, že to je celkom administratívne náročná záležitosť, aby to bolo správne urobené. Toto je niečo, na čo máme našu špecializovanú firmu. Dneska konečne sa spustili výzvy, či už na budovanie nabíjacej infraštruktúry, pretože elektrické autá prichádzajú a potrebujete to. A takisto už na fotovoltaiky, konečne. Hej? Čiže či už fotovoltaiky, či už vlastne výstavba nových zdrojov z obnoviteľných zdrojov, na to sú dneska reálne spustené dotácie. A pod digitalizáciou, aby ste si nemysleli, že to je nejaká veľká digitalizácia, je napríklad čítačka ešpezetiek vo firme sa dá dať do digitalizácie. A kopec takýchto vecí. My vám v tomto vieme poradiť, do čoho by ste chceli v rámci firmy investovať, my vám vieme poradiť, kde sa viete zmestiť, do ktorej výzvy, hej, čo je pre vás vhodné. Teraz, čo budú ešte najbližšie, čo vieme o tých výzvach, sú výzvy na podporu vodíkovej infraštruktúry a hlavne tie elektrické kapacity. Čiže to je vlastne budúcnosť, lebo však Európska únia dala vlastne vyhlásenie, tie európske autá, elektrické autá budú základ, dízlové končia, takže toto je niečo, do čoho budú musieť tie firmy investovať. Toľko za mňa. Ak by ste mali záujem, či už sa pozrieť na poistné programy, my vieme urobiť aj audit zadarmo, aspoň budete vedieť, či to máte dobre poistené alebo nie, alebo máte záujem urobiť nejakú ponuku, alebo dotácie, alebo čokoľvek, cyberriziko, vieme sa na to pozrieť. Ja tu budem aj večer, možno nie úplne do konca, ale určite v rámci večera a kúsok potom áno, takže keď chcete, kľudne sa na mňa obráťte, budem rada. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.